Nachádzame sa v Slovenskom národnom múzeu, v Historickom múzeu na Bratislavskom hrade, kde práve vrcholia prípravy na výstavu, akú Slovensko ešte nezažilo. Ide o výstavu životného diela najvýznamnejšieho architekta 20. storočia v strednej Európe. Hovorí sa, že najlepšie vidíme srdcom. A práve kultúra a umenie ponúka priestor pre toto videnie. Práve v dnešnej polarizovanej spoločnosti je o to viac dôležitejšie, aby sme hľadali tie spôsoby, ktoré nás budú všetkých zbližovať, bez ohľadu na politický názor alebo inú príslušnosť. Josip Plečník patril medzi významných stredoeurópskych predstaviteľov architektúry. Som veľmi rada, že práve Slovenské národné múzeum, Historické múzeum dáva priestor prácam tohto významného stredoeurópskeho architekta. Ale čo je ešte dôležitejšie, práve 1. október bude potvrdením toho, že kultúra a umenie spája ľudí, prinajmenšom u nás v Európe. Prečo je táto výstava taká jedinečná? Je jedinečná práve tou svojou skladbou. Pojilo sa vlastne pri tvorbe tejto výstavy niekoľko architektov, medzinárodných architektov, vedcov, ktorí vlastne dlhodobo skúmajú tvorbu Josipa Plečníka a zároveň aj inštitúcií. Začalo to na jar roku 2024, kedy sme vlastne s touto myšlienkou sa oboznámili s našim partnerom, ktorým už na nejakom projekte sme robili. Išlo sa takúto myšlienku, ktorá naozaj nás veľmi zaujala. Návštevníci prejdú celou touto tvorbou Josipa Plečníka od jeho pôsobenia vo Viedni, pôsobenia v Prahe, ale predovšetkým v Ljubljane. Je tu veľké množstvo modelov, ktoré zapožičal správa Pražského hradu, sú tu predmety z Múzea architektúry v Ljubljane, okolo 90 kresieb z Múzea a galérie mesta Ljubljana, ale aj od súkromných zberateľov, predovšetkým od profesora Prelovšeka. Jeho tvorba v Ljubljane bola pred pár rokmi zaradená do Svetového dedičstva UNESCO. Taktiež tu máme zapožičaný model bradla zo Slovenskej národnej galérie, ale môžu aj v našich zbierok Slovenského národného múzea vidieť dom Jurkoviča, ktorý si naprojektoval v Brne. Dušana Jurkoviča a Josipa Plečníka spája aj záľuba monumentálnosti, a to je presne mohyla na bradle a na cintorín Želie v Ljubljane. Sú to naozaj veľké monumentálne architektonické diela, ktoré práve na tejto výstave, v tejto miestnosti, kde sa momentálne nachádzame, návštevník uvidí. Práve 1. októbra, keď vám sprístupníme výstavu o tomto významnom stredoeurópskom architektovi, tak dôkazom to, že kultúra a umenie spája ľudí minimálne v Európe, bude potvrdenie aj účasti 4 prezidentov, a to Slovenskej republiky, Českej republiky, Slovinska a Rakúska. A ja verím, že práve 1. október bude aj signálom a impulzom pre nás všetkých, aby sme cez kultúru a umenie hľadali spoločnú reč. Tešíme sa na vás v Slovenskom národnom múzeu, Historickom múzeu na Bratislavskom hrade od 2. októbra.